Nového videa ideme pushnúť Charlie na Prestige. Hej. A máme Damiana. Mám len 2 boxy, som otvoril. Lebo z druhého mi padlo. To bude na mojom kanále. Možno bude mať druhý kanál, ale počkaj, Mythic. Nie Charlie, ale tu je Damian. Trošku som ho pušil, žiadny pin neviem mať. Proste, takže ideme pušnúť Charlie na Prestige. Takže ideme na to. OK. Kamo, všetci majú Prestige. To čo je? Kamo, asi budem kempiť. Bro, nechaj ma. Kamo, druhé miesto potrebujem. Alebo tretie. Kamo, ja dám. On. Tak. Bum. Bum. Nie tak nič. Potom dať jeho sa na ňom nahitovať ultou. Bum. Bum. OK. Tak mu preruším ultu. Mám power Q. Bum. OK. Easy zatiaľ to ide na pohodu. OK. Sme 5. 4. Som jeden, ale mám Prestige. Dobre, mám Prestige. Ale nie, ešte sa nejdem zabiť. To skúsim dohrať. Kamo. Yes, je to tam. Kamo. Proti Prestigeom. Kamo, dobre. Yes. Kamo, ja mám prvé miesto. Kamo. Proti Prestigeom. Máme prvé miesto a na Charlie Prestige. Je to tam, bráško. Kamo. Ideme. The Amazing. OK. Takže Charlie Prestige. 26 Prestigeov. OK. Keď sa vám toto videjko páčilo, ma podporíte tým, že dáte like a odber. Ďalší Prestige bude Damian. Ako chcel by som ho dať čo najskôr, takže dajte mi like a odber, hej.